No, vylez na konár. Vylez na konár. Tu je konár, poď. Ideš na konár. Vylez rýchlo na konár. Zachráň sa pred krokodílmi. Choď na konár, rýchlo. No, poď. Zdvíham sa. No, drž sa nohami, zakvač sa o konár, tak. Tu nič krokodíly. Drž do... A na ten nohový konár? No, toto je väčší konár. No. Vylez, potvorka. Tak, ešte vyššie poď, ešte vyššie sa vyšplhaj. Tak, no ako sa ti sedí na konári? Ani mravce už nie sú. To je dobré. Zachránil si sa pred všetkými. Bakúk. Ďakujem. Paráda. Keď to sedím, nedostanem hlavu. Nedostaneš ani hlavu, mamkinu. No toto. Čo budeme robiť? Nedostanem hlavu. Ani teraz. Už len trošku. Máš ma. Super. Nedostanem ti ani hlavu. Ani hlavu mi nedostaneš. No, trošku, ešte trošku. Joj, trošku si mi dostal. Ale dostaneš. Aj, mama! Nedostanem.